Cica. To, čo bolo včera. Čo bolo včera? Ty dobre vieš, o čom hovorím. Ako to robíš, že máš nado mnou takú moc, čo? Aha, takže zrazu mám na tebou moc, keď tu sedím. A čo si dnes robil, Zlatičko? Trochu som čistil auto, ne? Takže preto si sa mi nebol schopný ani ozvať však? Však ale veď som pre teba prišiel, ne? Musím ho mať čisté, keď ho chcem predať, ne? A vážne chceš? Tak prečo si ho nepredal tomu typkovi z úradu? Alebo tomu, čo si ho chcel hneď vziať? Jeden ponúkal málo, druhý sa v tom vôbec nevyznal. Tak, ne? Neboj sa. Do jary ho určite predám. No veď uvidíme. To je presne to, o čom hovorím. Ja. Nerob, lebo ja sa zase neovládnem. A čo je na tom zle? Šoferujem, ne? Aby sa tvojmu miločkovi náhodou nič nestalo, Čaj. Na toto auto som tvrdo mákal. Niekedy mám pocit, že je ti prednejšie to auto ako tvoj poslušný fešáčik. Ty si nepoučiteľná. No tak uvoľni sa. Nechceš to? Tu? Áno, tu. Do riti! Policajti! Čo sa stalo? Šiel si rýchlo? No, veď dávam pozor, ne? Tak pomaly, alebo čo? Do piče! Letné gumy som neprezul. Dobrý večer, pán vodič. Vaše doklady, prosím. Dobrý. Dopustil som sa nejakého priestupku? Na čo myslíte? Ja? No. Neviem. Ako vám to tu pekne rozvoniava. Práva koža, čo? No, tak to je práva bavorátska koža. To je druh kože vypalovaný na slnku. Toto je krásavica. Sedmičková rada. 8 válec. Takže ja som vlastne tretí majiteľ. Originál faktúry, všetko od toho prefotené, pozreté. No a v meste dávam takých 15 litrov, lebo však to je benzín. Hladká atmosféra, 286 koní. Vlastne ani nepotrebovali nejak zväčšovať tú kapotu. To je raritka, no. Zaujíma vás to? Prevezíte ma? No jasné. Zlato, presadni si. Prosím? No ne, prosím, a presadni si. Ideme povžiť pána policajta. Nech sa páči.
Dobre. Všetky blatníky sú vyťahnuté. Proste problém je v tom, že keby sa to nevyťahlo, tak presne, ak tí šuflikanti, to sa v tých zákrutách ošúcha. Ale inak motor buble, keď to počujete, on s vami cíti ten motor. Brutál. To proste to robí, čo to má robiť. To nemá dno, to nemá konco, to nemá deko. Takže to pozor, to je ako, to je nebezpečný kamarát, jak sa hovorí, hej? To ide jak sviňa, hej? Náš kolega nás zastavuje? No, vyzerá to tak. Mám zastaviť? Pán vodič, ste si vedomi, že ste sa dopustili dopravného priestupku? Tu ukážem nášmu kolegovi auto. Som myslel, že má záujem. To ma nezaujíma. Ste ochotní zaplatiť 200 eur pokuty? Počkajte. Zlatko, A tie pneumatiky ste si určite všimli. Ukážte mi pneumatiky. Aj. To čo si spravila? Ty si prečo prekročil rýchlosť? Tak som sa trochu nechal uniesť, ne? A čo? Veď práve, čím sa ty necháš uniesť? Čo robíš? Čo robíš? Kam ideš? Veď sme chceli... Vieš čo, kocúrik? Strci ho do výfuku. Ja by som povedal tak, že v podstate to je aj zdraviu prospešné, lebo sa vozíte v tom aute a je vám lepšie. A všetky choroby pochádzajú z psychiky, jak povedal Platón. To Platón povedal. A ja som proste nadšený. Aj keď sa pohádam doma so ženou, tak ja sadnem do auta a idem sa len tak povoziť okolo mesta. To je radosť. To je radosť, no.